Eurofly. Launching the LMS map. Vítajte v Eurofly. O Eurofly. Dobrý deň priatelia, vítam vás pri prezentácii druhej verzie populárneho programu Eurofly. Táto verzia prináša veľmi veľa zmien, veľmi veľa noviniek a preto aj sa číslo tejto verzie zmenilo z 1.8 na 2 a práve preto aj som sa rozhodol priniesť vám opäť zvukový manuál k tomuto programu, pretože aj keď samozrejme bude k dispozícii aj textový manuál a zoznam klávesových skratiek, tak samozrejme vždy sa nájdú informácie, ktoré je dobré si aj povedať alebo ukázať. Tento tutoriál vám prinášam v dvoch častiach, v tejto prvej vám poviem niečo o rozhraní programu a v tej druhej potom už o samotnom lietaní. Čo sa zmenilo v programe Eurofly v jeho rozhraní? Hlavné menu ostalo v podstate bez zmeny, tak ako ho dôverne poznáme, a predsa sa za jednotlivými položkami ukrývajú nové veci. Hneď tou prvou úlohy. Je položka úlohy. Systém úloh sa v novej verzii zmenil. Po novom už bude každý nový pilot absolvovať tých 90 úloh, tak ako ste absolvovali aj všetci vy doterajší užívatelia programu. Je to v podstate základný výcvik, ktorý umožní pilotovi stať sa inšpektorom. Po tomto výcviku by mal byť schopný lietať po celom svete, mal by mať prehľad o svete a podobne. A keď tieto úlohy absolvuje, tak bude k dispozícii niekoľko ďalších balíkov úloh, ktoré už potom budú voliteľné. To znamená, že po vstupe do menu úlohy sa už nezobrazí automaticky úloha, ktorá bude ponúknutá, ale objaví sa ponuka balíkov a ten pilot si sám vyberie, z ktorého balíka chce akú úlohu konať. Pripravujeme viacero balíkov, niektoré vyslovene také náučné a niektoré zase skôr také voľnočasové, zábavné. Pripravený je napríklad balík Európa, Európa Tour alebo Európa Expert, ako ho nazveme. Je to balík 26 úloh, ktorých si pilot vlastne prejde všetkými štátmi Európy. Tento balík pripravil Radek Seifer, za čo mu ďakujem týmto a teším sa na ďalšie balíky od neho. A pripravené budú aj niektoré ďalšie balíčky, pričom za niektoré, možno že nie úplne za každý, ale za skompletizovanie jedného niektorého balíka bude možné získať nový certifikát, napríklad tento Európa Expert. Ak prejdete všetkých 26 úloh, tak získate vlastne nový titul Európa Expert. Takto isto do budúcna pripravujeme balík Afrika Expert, Amerika Expert a podobne. Čiže tým, ako budete absolvovať postupne úlohy, ktoré sú orientované na rôzne časti sveta, alebo krajiny, alebo nejakú tému, tak sa vlastne stanete expertom v danej oblasti a tento váš titul vám bude pripísaný. Čo je veľmi dôležité, je to, že v novej verzii je už možné každý profil zaregistrovať na webovej stránke, na serveri a tým pádom sa každý úspech pilota stáva viditeľný pred celou komunitou Eurofly, pred celou našou spoločnosťou. Takže ak dosiahnete napríklad certifikát Európa Expert, tak samozrejme to nebude iba váš súkromný úspech, ale uvidia to vaši kolegovia, piloti a samozrejme vedenie spoločnosti, vaši kolegovia na celom svete. Takisto je možné získavať certifikáty aj iným spôsobom. Jeden teda spôsob je za balíčky, ktoré prelietate, ale druhý spôsob je aj za výkon. Totižto lety, ktoré vykonáte, budú takisto zapisované na servery a bude sa počítať ich počet, bude sa počítať počet vašich nalietaných hodín a kilometrov a aj za toto môžete dostať odmenu, teda certifikát, napríklad 100 letov bez nehody, ak sa vám podarí 100 krát nehavarovať, alebo 1000 nalietaných hodín a podobne. Tu ale treba povedať, že zaratávajú sa všetky lety, teda nie len tie v úlohách, ale aj voľné. Takže keby ste aj žiadnu úlohu nesplnili a lietali iba tak voľne,
tak po 100 úspešných letoch bez havárie získať certifikát 100 letov. Pozor ale na to, že zarátávajú sa do týchto certifikátov iba lety bez turba. Teda turbo môžete naďalej používať, môžete samozrejme si ním krátiť čas, ale let, pri ktorom turbo použijete, nebude zarátaný do vášho skóre na servery. Toľko teda k úlohám. Položka, ktorá sa výrazne zmenila v menu, je napríklad položka o programe. Predtým ste ju poznali ako o autoroch, teraz je to o programe. Keď ju odentrujem, ozve sa táto zvučka, ktorú môžem umlčať kontrolom. A keď ju kontrolom umlčím, tak tu teraz mám klasické editačné pole, kde mám jednak tú informáciu autorovi, ale potom aj informáciu o verzii súboru, informácia o verziách letiska a podobne. Táto verzia je zatiaľ počíslovaná ako 1.8, kým je v testovacom režime. Číslo 2 nadobudne až po otestovaní. Vrátim sa escapeom do hlavného menu. Ďalšia zaujímavá zmena je v menu ďalšie rozšírenie. Tu došlo k takej zmene, že táto položka už neotvorí webové sídlo pre sťahovanie, ale otvorí strom, kde vám zobrazí všetky dostupné a nainštalované veže, letušky a groundy. Groundy to sú nové typy veží, povieme si o nich o chvíľu. A práve tu v tomto strome môžem vidieť, čo je nové. Vidím, že teraz je tu nová jedna položka. Je to ground. A vidím, že je to ground od Vítka. Dostupných je 50 položiek. To sú tie, ktoré nemám nainštalované. Z toho 33 veží, 16 stewardov, 1 ground. A keď obrazím tie veže, 7 českých, 11 anglických, 7 slovenských, 8 španielských. Hej, a môžem tu teda pekne vidieť, napríklad si otvorím, tu mám českú letušku Dášu, ak dám tabulátor, tak je tu priamo možnosť stiahnuť. Čiže bez toho, aby som išiel na webovú stránku, tak môžem tú letušku stiahnuť. Keď idem nižšie, zabalím to celé a idem nižšie, tak tu mám nainštalované, vidím, že ich mám 6 momentálne a mám tu teda jednu vežu. Jednu slovenskú vežu. Anglickú letušku. Slovenskú letušku. A môžem samozrejme hneď teraz aj tabulátorom niektorú vymazať. Napríklad, keď vám teraz chcem predvádzať program v slovenčine, tak napríklad anglickú letušku dajme preč. Naozaj chcete odstrániť Natáliu. Áno. Takže už by tam nemala byť. A ešte dajme preč aj tú anglickú vežu. Máme tu potom tlačidlá, kde môžeme otvoriť stránku download centra, stránku podpory, zatvoriť. Ešte odstránim nainštalovaný ground anglický. Tak, a zostanú mi pekne všetky komponenty slovenské. A vidíte, že bez toho, že by som kamkoľvek musel chodiť na disku, tak som to veľmi pohodlne urobil. Teraz sa ale zamerajme na ďalšiu veľmi dôležitú položku v menu, a to sú nastavenia. V hlavnom menu pribudla položka nastavenia, ktorá vám umožňuje nastavovať všetky možné parametre programu, a tých je teda naozaj v novej verzii dosť veľa. Na viacerých kartách tu máme teda nasledovné položky, prejdeme si ich. Cesta k užívateľským dátam. To je tá klasická problémová položka, keď program nevie, kde sú užívateľské dáta.
Samozrejme, snažil som sa urobiť ho tak, aby si vždy dáta našiel. Ak sa náhodou dáta nenájdu, tak práve tu je možnosť túto cestu vidieť, kde program tie dáta hľadá a tlačidlom zmeniť tú cestu aj upraviť, teda nastaviť. Potom je tu položka osobné údaje, možno nie je úplne výstižne pomenovaná, ale táto položka spôsobuje, že práve tu môžete váš profil zaregistrovať na webovej stránke. S tlačením tohto tlačítka tu sa zobrazia všetky vaše profily. Ja tu mám aj niektoré ďalšie, takže napríklad Štefan. A na tomto profile dám Enter. Objaví sa mi dialogové okno, kde mám zopár políčok. ID 0 je iba na čítanie, nedá sa sem písať. 0 znamená, že ten profil ešte nie je zaregistrovaný, takže teda tým pádom nemám pridelené žiadne identifikačné číslo. Ak ten profil zaregistrujeme, tak sa tam to ID nejaké objaví. Názov profilu je vyslovene názov súboru, nie je potrebné sem nič písať, ani sa nedá. Ale potom je tu položka meno, kde môžete napísať svoje meno, úplne jedno aké. Nie je potrebné, aby bolo špecifické, pretože vašim unikátnym identifikátorom je to ID. Čiže meno môže byť kľudne na serveri aj 10 Pavlov a 30 Jozefov a 40 Petrov. Vôbec nič sa nedeje. Ďalšie políčko je krajina, kde len zo zoznamu vyberiete tú vašu. Je fajn, ak piloti zadajú, z ktorej krajiny sú. My potom na webovej stránke všetci môžeme vidieť, kde všade máme pilotov. Rok narodenia, budeme radi, ak zadáte váš rok narodenia, len kvôli tomu, aby webová stránka mohla vypísať, koľko máte rokov, aby sme teda videli, v akom veku sú naši piloti. A môžete tu napísať aj nejakú poznámku, ktorú chcete napísať o sebe, nejakým spôsobom sa charakterizovať a podobne. Tlačidlom zaregistrovať profil zaregistrujeme. Neskôr namiesto registrovať sa tu objaví tlačidlo zmeniť, takže môžeme kedykoľvek tieto údaje zmeniť, alebo sa tu objaví tlačidlo aj odstrániť a tým pádom môžeme kedykoľvek údaje aj odstrániť, samozrejme len zo servera, neodstráni sa profil. Vrátim sa do nastavení. Novinkou ďalšou, ktorá je v verzii 2, je podpora dvoch metrických systémov, a to je ten náš európsky, kde máme používané kilometre a litre, alebo americký, takže mapa bude v míľach a palivo bude v galónoch. To je urobené kvôli užívateľom z USA. Pred záporné čísla pridať slovo mínus, to je nastavenie, ktoré poznáme zo starej verzie. Stáva sa, že niekedy čítať záporné číslo neohlási slovo mínus, tak začiarknutím tohto políčka dosiahnete, že čítač vyslovene pred číslo dostane slovo mínus, takže ho tam určite povie. Kontrolovať po štarte novej verzie. Tu poviem jednu dôležitú vec, že v novej verzii už máme v hlavnom priečinku programu dva súbory, a to je Eurofly exe a Launcher exe. Program Launcher je vlastne ten, ktorý primárne by ste mali spúšťať. Aj ikona z plochy, keď bude hotový inštalátor, bude spúšťaná, teda aj ikona z plochy spúšťa práve tento Launcher. Je to preto, lebo práve tento súbor Launcher exe sa stará o to, aby boli všetky komponenty programu automaticky a rýchlo aktualizované. To znamená, že ako náhle vyjde nejaká nová verzia, tak bez toho, že by ste museli čokoľvek stiahovať, čokoľvek inštalovať, jednoducho ten launcher to stiahne, skopíruje tam, kde treba, a v prípade, že sa updateovala aplikácia samotná, vás bude o tom aj informovať. Môže však stiahovať aj iné súbory, ako sú napríklad úlohy. Je to systém vyvinutý práve preto takto, aby sme mohli vlastne úlohy pridávať a veľmi rýchlo a dynamicky tvoriť a dávať na server bez toho, že by ste vy museli stále sťahovať a inštalovať nové a nové balíky. Proste tento systém zabezpečí, že budete mať vždy presne aktuálnu a najnovšiu verziu úloh a samotného programu. Ak nechcete program, hovoríme teraz len o programe, aktualizovať, tak to tu môžete vypnúť. API kľúč pre príjem počasia. To je ďalšia novinka z našej novej verzie. Eurofly v novej verzii dokáže prijímať reálne počasie zo servera, čo znamená, že sa kdekoľvek na mape, kde sa nastavíte, môžete dozvedieť, aké je tam počasie. Je ale potrebné, aby ste zaregistrovali na špeciálnom serveri, ktorý tieto údaje poskytuje. Dostanete API kľúč, ktorý vložíte sem.
To reálne počasie môže byť integrované aj do lietania a môže, vy môžete teda v ručnom prezeraní si pozerať počasie, kde chcete a ako chcete, ale môže byť integrované aj do lietania a v takom prípade ale nebude to reálne počasie počas celého letu, ale bude na východnom letisku a v cieľovom letisku. Je to preto tak, lebo počasie v skutočnosti sa v podstate veľmi nemení, takže ak je slnečno, ak je teplo, tak vlastne by ste mali možno počas celého letu slnečno a prišli by ste práve o ten zážitok toho, tej zmeny počasí a neviem, dážď a podobne. Takže naďalej systém počas letu generuje počasia náhodne, ale začína vychádza vždy z reálneho počasia, ak to tu nastavíte. Takže by sa vám nemalo stať po štarte, že ak ste napríklad doma a je u vás slnko, takže po spustení programu bude pršať. Hej, malo by aj v Eurofly byť pekne a možno až po vzlietnutí, možno po niekoľkých kilometroch sa rozprší. Tu je možnosť získať APK, toto tlačidlo vás presmeruje priamo na stránku servera, ktorý túto službu poskytuje. Tam je jednoduchý formulár, kde len vyplníte meno, mailovú adresu, dáte zaregistrovať a mail vám príde priamo do schránky a v tomto maili hneď je aj ten API kľúč, nemusíte už nič viac robiť, len ho do nastavení Eurofly skopírovať. Status monitor je ďalšia nová funkcia, ktorú navrhli používatelia z Ameriky. Je určená hlavne majiteľom brajlovských riadkov. Je to funkcia, ktorú môžete počas letu dynamicky vypínať a zapínať a keď ju zapnete, tak brajlovský riadok vám prestane zobrazovať mapu a bude vám ukazovať hodnoty z palubnej dosky, ako sú rýchlosť, výška, sklon, nosa a podobne. A to v takom poradí, ako si sami nastavíte. Filozofia tohto riadku je taká, že je tu vlastne jeden riadok, kde si vy napíšete kľúčové slová, a tie kľúčové slová potom budú počas letu pretvorené na danú hodnotu. Napríklad máme tu prvé slovo je HGHT, to je výška. Potom som si dal 4 medzery. Potom je tu slovo SPED, to je rýchlosť. Opäť som si dal 3 medzery. Potom je tu NAS, opäť 3 medzery. DIR, 3 medzery. A vy už určite tušíte, že DIR je smer, NAS je sklon. Je v podstate jedno, v akom poradí to napíšete. Môžete mať najprv NAS, potom DIR. A tie slovíčka sú také zvláštne. Nie sú to klasické slová SPEED a NASE a DIRECTION. A to je kvôli tomu, že tie slovíčka sú zvolené tak, aby obsahovali presne taký počet znakov, ako je maximálna hodnota, ktorú vyjadruje. Napríklad DIR je smer. Ale smer vieme, že môže byť vždy 0 a maximálne 359, to znamená najviac 3 znaky. Preto aj to slovo DIR má 3 znaky. Takisto SPED, nie je to SPED s dvoma E ako rýchlosť, ale je to SPED preto, lebo slovo SPED má 4 znaky a rýchlosť takisto môže mať maximálne 4 znaky od 0 po 9999. Ja neviem, NAS, takisto nie je NASE, ale iba NAS, lebo sklon môže byť takisto od mínus, napríklad 30, po 30, to znamená maximálne 3 znaky. Práve týmto spôsobom je dosiahnuté to, že vy si viete, ak máte napríklad brajlský riadok 40 znakový, alebo 20 znakový, alebo 80 znakový, tak si viete presne rozkalkulovať, v akom odstupe, v akom poradí tie hodnoty chcete, vrátane medzier. Takže môžete si dať napríklad, ak chcete len 3 hodnoty, ja neviem, rýchlosť, sklon a smer, tak môžete dať SPED, potom dáte, ja neviem, 8 medzier, potom dáte, čo ja viem, DIR, zase 8 medzier, potom NAS a budete mať pod prstami všetky tieto 3 hodnoty s veľkými medzerami. Keď chcete viac tých hodnôt, môžete ich nahustiť, ale práve tým, že tie kľúčové slová sú takéto kratučké, majú presne toľko znakov, ako budú mať tie čísla, tak si to viete vlastne presne nakonfigurovať. Tú konfiguráciu môžete robiť aj počas letu, takže aj počas letu stlačením Alt-Shift-M ako monitor môžete vyvolať tento riadok a tú hodnotu si tam nejakú pridať alebo zmeniť, ak chcete. To je prvá záložka. Všeobecné. Druhou záložkou je mapa. Prvá položka na tejto záložke je výber mapového zdroja a to je buď GeoNames alebo OpenStreet. To sú nové mapy, ktoré máme v Eurofly, je to ďalšia významná novinka. OpenStreet Maps boli dlho očakávané. Pre mňa osobne sú troška sklamaním, pretože
Ak som z nich odstránil body, pretože my v mapách máme momentálne hlavne oblasti, polygóny, tak mnoho miest v Európe sú naozaj veľmi podrobné, ale napríklad v iných častiach sveta zistíte sami, že sú miesta, kde naozaj je tá mapa, myslím si, dosť skromná. Takže zvážite sami, ktorú mapu budete chcieť používať. Oddelovač desatinných čísel je hlavne kvôli svetovým užívateľom. Niekde sa používa čiarka, niekde bodka, dá sa to nastaviť. Ak je priveľa výsledkov, ukázať zoznam. Toto je voľba, ktorú už poznáme zo starej verzie. Ak napríklad používate klávesu O alebo P a napríklad ten príkaz O, povedz, čo okolo mňa, vám vychrli 10 výsledkov na vás, tak to môže byť proste ťažko postihnutelné uchom. A preto je možné zobraziť zoznam. Ukázať zoznam, ak je výsledkov viac ako, a tu nastavíte koľko, napríklad defaultne je 3. Toto sú staré voľby zo starej verzie. Synchronizovať pohľad a pohyb pri ručnom prezeraní. Umiestnenie nuly na kompase, vzhľad kompasu, hodiny alebo stupne. A to je všetko. Tretia záložka sa týka letu. Môžeme tu nastaviť dosah letiska prvej kategórie, dosah druhej kategórie, dosah tretej kategórie, dosah hlavného mesta, dosah významného bodu, všetko v kilometroch. Frekvencia navigačného tónu nastavuje sa v sekundách, teda ak zapnete navigáciu, tú audionavigáciu, ako často má pípať. Frekvencia turbulenčných oblastí nastavuje sa v minútach. To znamená, oblasti a turbulencie, to sú dve veci, ktoré treba rozlišovať. Turbulencia je tá jednoduchá, keď vám povie systém, že vchádzate do turbulencie. A turbulenčná oblasť je to, keď vám povie letuška, že sa máte pripútať, lebo ide turbulenčná oblasť. Tu môžete nastaviť, ako minimálne často by sa tieto mali objavovať. Takže defaultne každých 12 minút. To neznamená, že každých 12 minút bude tá oblasť. Možno nebude pol hodinu, možno nebude vôbec, ale nemala by byť skôr ako po 12 minútach. Frekvencia turbulencie je to isté len o jednotlivých turbulenciách. Nastavuje sa v sekundách. A frekvencia búrok je opäť to isté, ale o búrkach, tých klasických, ktoré poznáme zo situácie, kedy letuška povie, že bude búrka, treba sa pripútať. Tieto búrky dostali v novej verzii názov malé búrky, pretože už rozlišujeme dva typy búrok, to sú malé búrky a veľké búrky. Poviem o nich hneď už teraz, že je medzi nimi rozdiel taký, že tie malé búrky to sú tie, ktoré sa môžu vyskytovať teda minimálne po tých 12 minútach, ako máme nastavené. Letuška oznámi, že ideme do búrkovej oblasti, že treba zostať na mieste a cez tieto búrkové oblasti môžeme preletieť, nič sa nedeje. Potom sú ale aj veľké búrky, do ktorých letieť nesmieme a tie sú indikované zvukom, avšak len vtedy, ak máme zapnutý búrkový radar v lietadle. Ak ho nemáme zapnutý, tak sa môže stať, že do tej búrky vletíme a v takom prípade skončíme pravdepodobne haváriou, najprv nás to začne hádzať, proste prepadneme sa, otočí nás to a ak stále nevídeme a sme v búrke, tak jednoducho môžeme skončiť zasažený bleskom na zemi. Tie veľké búrky sú ohlasované, ako som povedal, teda zvukom, ktorý je najprv nižší vo vzdialenosti 30 km a postupne ako sa blížime, tak stúpa, stúpa, stále stúpa. Úlohou pilota, keď počuje tento zvuk, je ju obísť. To znamená otočiť lietadlo doľava alebo doprava, ten zvuk bude sa samozrejme posúvať v stereopoli a podľa toho, či je to pípanie vľavo alebo vpravo, tak samozrejme to lietadlo točiť a podľa možnosti, aby teda som to vôbec nepočul a tú búrku obchádzal. Začať nový deň v hangári je voľba, ktorá umožňuje, že každý deň
sa prvý let začne v hangári. Ak ju vypneme, tak to bude ako predtým, lietadlo bude stáť na parking position. Ak to tu nastavíme, tak ako je teraz, toto je východné nastavenie, tak sa ocitneme v hangári, ale nie každý let začne v hangári, ale len prvý v daný deň. To znamená, všetky ostatné spustenia programu, ak spustíte program na obed znova a večer znova, už nebudete v hangári, budete iba pri prvom lete v daný deň. Do novej verzie Eurofly boli zapracované aj letové poriadky. Sú samozrejme fiktívne, generované úplne náhodne. Zmyslom týchto poriadkov je opäť navodiť troška takéto zdanie reality, aby ste nelietali tak, ako si myslíte, že teraz spustím program, vykonám nejaké úkony a idem a veža ma s veľkou pravdepodobnosťou, ak nie po prvom, tak po druhom stlačení F1 pustí. Ale je tu letový poriadok, to znamená, že ak si naplánujete let, tak vám bude pridelený nejaký čas, možno nejaké lety sú pred vami, nejaké sú ešte za vami a vy musíte proste počkať, kým tie ostatné lety pred vami odletia a potom až ste na rade. Časový interval by mal byť v rozpetí 3, 4 až 7 minút. Takže ak si nastavíte túto funkciu, tak nemali by ste čakať nikdy viac ako nejakých 6-7 minút na váš odlet. Čo samozrejme niekomu možno nevyhovuje, pretože chce letieť hneď, ale kto sa chce cítiť naozaj ako pilot na letisku, tak aj toto k tej práci patrí. Treba povedať aj to, že tie prípravné úkony na letisku sa dosť zmenili, takže možno aj tých 7 minút budete mať čo robiť, aby ste sa na ten let pripravili. Navigácii zobrazovať čas príletu, to je voľba, ktorá spôsobí, že pod písmenkom N v navigačnom systéme vám bude ohlasované nie to, že do cieľa prídete o hodinu a 5 minút, ako ste boli zvyknutí, ale že prídete, ja neviem, o 17.25. Je na vás, akú formu si zvolíte. Ďalšia záložka hlasitosť je veľmi jednoduchá a jednoznačná. Umožňuje vám nastavať hlasitosti všetkých možných súčastí systému. Hudbu, motory, lietadla. Ja ich hneď teraz aj stiahnem, aby nám pri ďalšom nahrávaní neprekážali. Vysielačky, takisto. Šípkou proste jednoducho ich stiším. Letisko. Počasie. Samozrejme, každú tú položku môžem napríklad medzerníkom aktivovať, aby som ju rovno aj počul, ako to znie. A môžem ju teda stíšiť. Veže. Stevary. Tóny. A to sú tóny, ktoré budete počuť pri zadávaní čísel. A to je vlastne všetko. Posledná záložka sú systémy, kde je možné vypínať a zapínať rôzne systémy v Eurofly. Režim joysticku, to je ten, ktorý poznáme, niekedy nám spôsobuje problém, keď sa na stlačenie šípky prepne hodnota aj o 2 alebo 3 čísla. Režim joysticku je vhodné zapnúť, vtedy, ak človek naozaj hrá s joystickom a chce držaním tlačidla meniť plynulé hodnoty. Ak hráte klávesnice a chcete každý jeden to stlačenie klávesy, aby sa posunulo iba o jednu hodnotu, tak ho môžete vypnúť. Intercom, to je tiež známa funkcia, ktorú poznáme zo starej verzie. Môžete sa cez klávesu F11 prihovárať vašim cestujúcim. Aktívna väža je vtedy, ak vám dáva viac pokynov, teda je taká dynamickejšia. Pozor, nie v zmysle hore-dole, že vás hádže ako na kolotoči, ale že napríklad, ak ste vo výške 10 000, tak vás postupne posielaním na 9, na 8, na 7, na 6, na 5, proste dáva vám tie pokyny častejšie. Ak tento modul nie je zapnutý, tak tie pokyny sú troška také úspornejšie a poredšie, ale tiež by mali byť zmysluplné. Čo je ale zaujímavé, je možnosť zapnúť povinné dodržiavanie pokynov väže. To je pre tých, ktorí si trúfajú absolútne byť disciplinovaní a lietať podľa toho, čo im väža káže. Ak zapnete túto voľbu, defaultne je vypnutá, tak budete riskovať haváriu
aj vtedy, ak teda budete letieť rovno a budete v inej hladine letovej, ako vám veža nariadila. Menšie búrky, to sú tie, o ktoré som hovoril, ohlasované letuškou. Ak ich vypnete, tak sa nebudú vôbec objavovať. To isté o veľkých búrkach, nebudú sa vôbec objavovať, ak ich vypnete. Turbulencie jednotlivé sa nebudú vôbec objavovať, ak ich vypnete. Turbulenčné oblasti sa takisto nebudú vôbec objavovať, ak ich vypnete. TCAS, to je nový systém v lietadle. Je to systém, ktorý vás varuje, ak oproti vám ide lietadlo a vy by ste sa s ním mohli teoreticky zraziť. TCAS treba v lietadle zapnúť a v takom prípade vám bude hovoriť napríklad stúpajte alebo klesajte a tedy je potrebné zmeniť výšku minimálne alebo maximálne o 100 metrov približne. Keď úspešne sa obídete s tým iným lietadlom, tak samozrejme alarm sa vypne. Ak tu na nastaveniach túto voľbu vypnete, tak sa tie udalosti TCAS nebudú vôbec objavovať. No a napokon sú to krízové udalosti. Môže sa vám stať, že počas letu napríklad sa stane, že začne horieť na palube, alebo že sa objaví nejaká porucha napríklad s ventiláciou alebo s tlakom a vtedy musíte okamžite pristať. Máte na to nejaký časový limit a treba okamžite teda ísť dolu k zemi a pristáť. S týmto súvisí informácia, že v novej verzii je možné aj núdzovo pristávať mimo letiska. Takže aj toto je možné. To boli teda nastavenia novej verzie programu Eurofly a v druhej časti tutoriálu sa pozrieme už na konkrétne zmeny na letisku.